Práca s kopírkou. Po príchode do práce sa obleč do pracovného odevu. Starostlivo si pozapínaj všetky gombičky na odeve. Odstávajúci odev môže spôsobiť pracovný úraz. Asistent ťa oboznámi s činnosťou, ktorú budeš vykonávať. Povie ti, akú prácu budeš vykonávať a ako dlho budeš pracovať. Napríklad, dnes do obeda budeš kopírovať tieto dokumenty. Budeš pracovať na kopírke. Keď prácu dokončíš, budeš mať prestávku na občerstvenie. Potom ti asistent zadá ďalšiu prácu. Zapneš kopírku. Nachystáš si dokumenty na kopírovanie. Skontroluješ zásobník na papier. V prípade potreby doplníš v kopírke čistý papier. Vložíš do kopírky dokument na kopírovanie. Nastavíš na kopírke počet kópií a spôsob tlače. Ak nevieš nastaviť kopírku, vyžiadaj si pomoc od svojho asistenta. Asistent ti vždy povie, ako máš kopírku nastaviť. Vytlačené papiere musíš uložiť na určené miesto v poradí podľa originálu, ktorý kopíruješ. Žiaden papier nesmie chýbať. Keď urobíš potrebný počet kópií, kopírku vypneš. Skontroluješ, či sú papiere dobre uložené a zavoláš asistenta. Ak nevieš, čo treba ešte urobiť, vyžiadaj si pomoc od svojho asistenta. Asistent ti dodá ďalšie dokumenty na kopírovanie, alebo budeš mať prestávku. Po urobení stanovenej práce budeš mať prestávku na oddych a na občerstvenie. Po prestávke budeš pokračovať v pridelenej práci. Asistent ti povie, čo budeš na kopírke robiť. Po splnení všetkých stanovených úloh vypneš kopírku a prezlečieš sa späť do civilného odevu. Potom odídeš z práce.